Strana 7. Čo tu máme? Máme tu reklamu. Ale tak poďme na tú Tak to je bezvadný, no tak čas to něco kápne, ne? Poď, Si budu moct pořídit tu kytaru. Máme tu reklamu, ale to sa nedá čo čítať, lebo tu je... Ale to je, tyhle ty plátky sú jenom reklama, ne? Většinou. Zdá sa, je to strašne ťažké. To řek, vás sponzorujú, nebo o co ne? Myslím, že som takhle spadnul. Nie, niečo si uvolnil na tej stoličke. Aj si zmizol z pohľadu kamery.